Everything okay? ¿Todo bien? Sí. OK. OK, dobre. Potom zavoláme, dobre? Dobre. Ideme, OK, dobre, ja ti potom budem volať, dobre? Dobre, zavolám ti ešte. Dobre, ozvem sa. Dobre. OK. Zavolám ti však neskôr, hej? Nebudem ťa teraz odtrávať. OK. Ja to točím, len sa robím vieš, že to akože sa vyprávam do telefónu. Jasné, určite. A to je ktorý je ten, čo si povedal? Dobre, už budem vedieť. Teraz, aby si vedel, dobre, tak ti potom zavolám ešte neskôr. Nebudem ťa teraz otravovať. Hej. Dobre, dám ti vedieť, dobre. Zavolám ti. ¿Qué quieres comer? ¿Qué quieres? ¿Hamburger? ¿Burger puedo? ¿Burger?